onlineový kurz Pralinky. U koho som teraz doma? No, to napíšu potom. Kávu mi urobte. Ďakujem. Nemusíš veľmi tlačiť. No tak počuť len tak jemne. Ty rob svoju a potom na tú blízku kameru robíme to, zase tú moju. Sú to také ako keby planétky. Áno, krásne. Vieš? Ešte, hore. Neboj sa, ešte 500 foriem a máš to. No a konečne sa prišiel čas na čokoládu. Čokoládová časť. Otáčam a špachtlou búcham po kraji formy. Čo chceš zaspievať? No už je to a dáme do finále. Tak už jdeme do finále, nálada je výborná. Ano.